Tak, idem splavovať. Dobre. Poď, aký mám mokrý zadok. Alena. Nie, ja neidem. Kuchni bude... A vraj, že sa nezmočí. Idem. Kuchni bude... Kuchni bude... Alena, tak to čo malo? To čo malo znamenať? Mokrá si. Tam je. Aké to bolo, keď si sa splavali na ňu? No super, najprv super, ale zrazu ma začala brať voda a chcela som si vyložiť nohy hore a zrazu som sa zvážila dozadu a celá som sa ocitla pod vodou. Ale hlavu mám suchú, ale spadla som na zadok. A bol to taký teplotný šok, lebo tá voda je fakt hrozne studená. A čo sa vám stalo? Prevážila som sa dozadu. A je tu dosť plitká voda, takže kamienky nadhadzovali ma, šúchala som si nohy o kamene, tak som sa snažila dať nohy hore a tým pádom som padla sa. A šúchali ste si nohy? Nie. Prečo ste si nedržali palky? No lebo som si myslela, že ostanem suchá, že si tak sadnem hore na dušu, lebo voľakedy som sa splavovala u nás doma, keď som bola dieťa ako vy na rieke Kopli. Lenže ona bola hlboká tá voda a to som si pekne vyložila nohy a som sa viezla. No ale tu to tak nie je. Tak asi vám to nejako nevyšlo. No nevyšlo mi. Dobre, tak to bol rozhovor s